Vážené poslankyne, vážení poslanci, pán kontrolór, nemáme žiadnych hostí. Vítam vás na dnešnom zastupiteľstve. Na začiatku chcem povedať, že nepodarilo sa bohužiaľ prísť pánovi kameramanovi, tak nahrávame iba zvuk dneska. A poprosím, ideme na začiatku konštatujem, že sme v plnom počte 9 poslancov zúčastnení na dnešnom zastupiteľstve, tak sme uznášania schopní na 100%. Poprosím bod číslo 2, voľba návrhovej komisie určených zapisovateľov zápisnice. Tak do návrhovej komisie navrhujeme pána poslanca Benka a pani poslankyňu Meriačovú, za zapisovateľa mňa, pána poslanca Koníčka, za overovateľa zápisnice pána poslanca Halahilu a poslanca Pišného. Tak, kto je za? Ďakujem jednohlasne. Bod číslo 3. Schválenie programu, poprosím ťa prečítať program. Program sme mali pred týmto zastupiteľstvom zverejnený, ale vlastne pôvodom sem nemenný, ale došlo tam aj k nejakým doplneniam, takže najprv prečítam to, čo bolo zverejnené po bodu 8. 1. Otvorenie, 2. Voľba návrhovej komisie, určenie zapisovateľa a overovateľov zápisnice, 3. Schválenie programu, 4. Správa o plnení uznesení, návrh plánu činnosti hlavného kontrolóra na druhý pôrok roka 2025, 6. Záverečný účet obce Kláštor Pozdejov za rok 2024, bod 7. Predaj pozemku vo vlastníctve obce Kláštor Pozdejov, katastrálne územie Kláštor Pozdejov, KMC 738/3, žiadateľ Peter Pohanka, bod 8. Predaj pozemku vo vlastníctve obce Kláštor Pozdejov, katastrálne územie Kláštor Pozdejov, KMC 429/6, žiadateľ Milan Mikula. Doplnené body, o ktorých teda vieme potom hlasovať, je schválenie pôžičky pre obecnú spoločnosť služby obce Kláštor Pozdejov SRO z dôvodu ukončenia pracovného pomeru zamestnanca. Bod 10. Spoplatnenie vydania záväzného stanoviska obce v zmysle paragrafu 24 zákona 200/2022 zbierky zákonov o územnom plánovaní. Bod 11. Schválenie odmeny zástupcovi starostu v zmysle uznesenia vlády Slovenskej republiky číslo 27/25. 12. Kúpa pozemkov, rozšírenie komunikácie ulica Hôrky. 13. Interpelácie poslancov, 14 rôzne, 15 záver. Tých od 9 do 12 to boli tie nové body. Má ešte niekto nejaký návrh na doplnenie bodov programu? Nemá nikto. Tak môžeme si teda zahlasovať o tento doplnenie programu. Nemusíme to zase čítať. Kto je za? Ďakujem všetci jednohlasne. Pokud ma sem neviem ozdávať, pretože my sme ustanovenia vlády, lebo to nemá zmeniť. Nie, to nemá. To tam nemôže sa. OK, dobre, tak to dáme. To potom. Zmeníme to do programe, či bude? Dobre, schválne to tam správu o plnení uznesení. Mali sme to krátke a tam sa vlastne z uznesení nebolo nič konkrétne, bolo tam oboch projektov a tie projekty sa vlastne, jeden bol sme potrebovali uznesenie ku podpisu zmluvy, takže to je v poriadku a tam pokračujeme v procesoch a jednu žiadosť, kvôli ktorej sme sa narýchlo stretali, tak tu sa nám podarilo doplniť a teda čakáme na vyhodnotenie. Dobre, tým pádom máme návrh uznesenia. Máme návrh uznesenia. Uznesenie 3/4 2025 obecné zastupiteľstvo v Kláštore Pozdejov poprvé berie na vedomie správu o plnení uznesení. To je za. Ďakujem všetci jednohlasne. Bod číslo 5. Návrh plánu činnosti hlavného kontrola na druhý rok 2025. Týmto pádom dávam slovo pánovi hlavnému kontrolórovi Jankovi Radošovi. Podľa oficiálne prajeme všetko najlepšie dnešný meninám. Ďakujem veľmi pekne. Vážený pán starosta, pani poslankyne, páni poslanci, v zmysle paragrafu 18 odsek 1 písmena B zákona číslo 3690 o obecnom zriadení predkladám návrh plánu kontrolnej činnosti na druhý pôrok 2025. Do kontrolnej činnosti som dal kontrolu bežných výdavkov rozpočtu podrida 09111 pre primárne vzdelávanie s bežnou starostlivosťou za prvý pôrok 2025 po komunikácii s Miškom Pišným, keď som doslovil, tak ľudí možno, že si toto prijali, nakoľko sú tam nejaké zmeny zákonné. A
a kontrolu bežných výdavkov rozpočtu trieda 0473 cestovný ruch za rok 2024 a odborné stanovisko k návrhu rozpočtu obce Kláštor pod Znívom na rok 2026. To je všetko. Máte niekto k tomu nejaké otázky? Ďakujem na uznesenia. Uznesenie číslo 4/4/2025. Obecné zastupiteľstvo v Kláštore pod Znievom poprvé prerokovalo návrh plánu činnosti hlavného kontrolóra na druhý polrok 2025. Po druhé, schváľuje plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra na druhý polrok 2025. Ďakujem všetci. Bod číslo 6, záverečný účet obce Kláštor pod Znievom za rok 2024. Zase poprosím pána hlavného kontrolóra. Nech sa páči. Vážený pán starosta, pani poslankyne, páni poslanci, v súlade s paragrafom 18 odsek 1 písmena C zákona 36990 o obecnom zriadení predkladám odborné stanovisko k návrhu záverečného účtu obce Kláštor pod Znievom za rok 2024. Odborné stanovisko som vám zaslal, takže pri spracovaní som vychádzal, východiskové spracovanie odborné stanoviska boli zákonov z návrhu záverečného účtu obce Kláštor pod Znievom, súlad so všeobecne záväznými právnymi predpismi, so všeobecne záväznými nariadeniami obce, dodržanie informačnej povinnosti, dodržanie povinnosti auditu, metodická správnosť zostavenia záverečného účtu obce Kláštor pod Znievom a spracovanie celkového záverečného účtu. Dá sa povedať, že všetky náležitosti boli splnené, čo sa týka týchto záležitostí, ktoré som prečítal, a na základe všetkých skutočností, ktoré uvádzam vlastne v mojom stanovisku, doporučujem obecnému zastupiteľstvu, aby bol záverečný účet za rok 2024 a hospodárenie za rok 2024 obce Kláštor pod Znievom schválené bez výhrad. Ďakujem pekne. Máte niekto nejaké otázky? Ja len doplním, že návrh záverečného účtu obce na rok 2000 alebo za rok 2024 bol riadne zverejnený aj na webovom sídle, aj na webovskej obce, takže táto náležitosť zákona bola spomínaná. Nepodarilo sa nám žiaľ stretnúť ako finančnej komisii, pretože viacerí boli odcestovaní, ale v rámci takého užšieho kruhu sme si záverečný účet aj rozdiskutovali. V zásade s ním neboli nejaké skôr boli také doplňujúce návrhy, že možno niektoré veci by sa dali akože presnejšie, bližšie vyšpecifikovať, ale v zásade, čo sa týka predmetu záverečného účtu, to nie je úplne nevyhnutné, skôr to bola taká povinná také odporúčanie, ale tí, čo sme sa stretli, tak sme konštatovali, že je to v poriadku. Nemáte otázky? Nemáte, poprosím na Uznesenie číslo 5/4/2025 obecné zastupiteľstvo v Kláštore pod Znievom poprvé prerokovalo záverečný účet obce za rok 2024. Po druhé, berie na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra obce k záverečnému účtu obce za rok 2024. Po tretie, schváľuje po A podľa paragrafu 16 odseku 10 písmena A zákona číslo 583/2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov z neskorších predpisov celoročné hospodárenie obce roku 2024 a záverečný účet obce za rok 2024 bez výhrad. Po B, upravený prebytok rozpočtu v sume 117 151,42 eur, zistený podľa ustanovenia paragrafu 10 odsek 3 písmena A a B zákona číslo 583/2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov z neskorších predpisov navrhujeme použiť na tvorbu rezervného fondu 117 151,42 eur. Po C, zostatok finančných operácií podľa paragrafu 15 odseku 1 písmena C zákona číslo 583/2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov z neskorších predpisov v sume 13 834,1 eur. Celé 10 eur navrhujeme použiť na tvorbu rezervného
fondu 13 836,10 eur. To sa nespýtam, máte nevyčerpané prostriedky, ktoré boli vlastne akoby z toho vylúčené, to sú teda viazané účelovo nejak, napríklad parčík na nive, to sú vlastne peniaze, ktoré boli poukázané, napríklad ten park na nive z Envirofondu, je to na zvláštnom účte, ktoré však môžeme čerpať až po schválení Envirofondu. Musíme to urobiť vlastný a potom musíme dať žiadosť o platbu, to preplatí a vtedy si to uvoľníme z účta na účet. To sú 4 prípady, takéto. To sú tie dva dotácie, ten Envirofond, parky na nive a ešte sú tam potom opievané školy. Dobre, máte ešte niekto otázky? Nemáte, tak kto je za? Ďakujem všetci jednohlasne. Teraz tu máme 2 body 7, 8, to sú tie predaje pozemkov, ktoré už niekoľkokrát prechádza zastupiteľstvom aj komisiami, aj všetkými vecami, hej, ktorá sú trošku komplikovanejšie s tým novým zákonom o predaju pozemkov, tak tu len podkračujeme v nejakej schéme, ktorú musíme dodržať a musíme tým všetkým prejsť. Tak tým pádom bod číslo 7, predaj pozemku vlastne obce Pášťovku s Nilom, KU Pášťovku s Nilom, KN, pomočka C, 738/3, žiadateľ Peter Pohanka, to je na tej Pášťovskej stanica. Neviem, či máte nejaké otázky k tomu, alebo ešte k tomu povedať. Ja by som k tomu povedal, že procesne sme sa držali všeobecne záväzného nariadenia o hospodárení s majetkom obce, kde sme vlastne v predchádzajúcom kroku, to bolo vlastne uznesenie 10/1/2025, na jar tohto roku schválili zámer odpredaja. Na základe toho bol spracovaný tento zámer, ktorý bol 17.3. zverejnený aj na webovom sídle obce, aj na úradnej tabuli. A tým pádom my sme vlastne v tom už schválení toho zámeru odsúhlasili jednak ktorý pozemok, za akých podmienok, to znamená, že sme tam vyšpecifikovali ten osobitný zreteľ alebo spôsob predaja osobitným zreteľom, kde sme presne popísali, že je to jednak malej výmery, ale hlavne z tých možností, ktoré zákon umožňuje, sme poukázali na to, že je to prislúchajúce k parcele, ktorej majiteľ je ten, kto žiada. Čiže a ďalšia vec je, že my vlastne týmto odpredajom ako keby vysporadúvame už kvázi jestvujúci stav plotov a snažíme sa to ako keby zosúladiť. Čo sme sa dohodli ako zastupiteľstvo, že nerozmýšľame iným spôsobom nad sumou odpredaja, ale opierame sa o znalecký posudok, ktorý vlastne vyhotovuje vždy znalec, nezávislá osoba a tieto aj potvrdzujeme v tom uznesení. Takže čo sa týka toho pozemku na stanici parcela 378/3, tak tam sa jedná o 397 m2 záhrady. Čo ešte vieme povedať, že predmetný pozemok susedí s pozemkom žiadateľa, to je 378/2, s ktorým tvorí funkčný celok. Žiadateľ tento pozemok využíva ako záhradu a plánuje ho využívať na tento účel aj naďalej. A potvrdili sme cenu v zmysle znaleckého posudku 113/2024, ktorý vykonal znalec alebo vytvoril znalec a podľa tohto znaleckého posudku je cena tohto pozemku 8 900 eur. Koľko tam je to Dobrá otázka, mám musím pozrieť. A toto už je posledný krok. To je posledný krok, ale tomu sa Budeme potom predať na smlouvu. Výmera 397 metrov. 22,37. 22,37 za metr štvorcový. A toto už je teraz posledný krok, a teraz poveríte podpisu zmluvy a všetky veci. Danie na rok na vklad. Dobre, máte k tomu ešte niečo? Ako budú dlhšie tie uznesenia, v zásade tieto všetky informácie platia, keďže sme to ako keby v takom balíčku. Máme ešte rozpracované 2 pozemky, k jednému sa ten záujemca rozhodol, že neuplatní, druhý je taký komplikovanejší, ale teda, že tá sa nevyjadril, že teda či ho chce alebo nechce, za tých podmienok, aké zastupiteľstvo ustanovilo. Čiže tieto 2 vlastne vyriešime a tie ostatné uvidíme, ako sa vyvinú. Čo sa týka toho druhého pozemku, kde je žiadateľ pán Milan Mikula, tam tiež poviem, že... A to už nie. Dobre. Ak nemáte otázky, môžeme návrh uznesenia. Dobre.
Uznesenie číslo 6/4/2025 obecné zastupiteľstvo v Kláštore pod Znievom poprvé prerokovalo návrh odpredaja pozemku v súlade s ustanovením paragrafu 9a odsek 2a paragrafu odsek 2 a paragrafu 9a odsek 15 písmena F zákona číslo 138/1991 znení neskorších predpisov a v súlade s uznesením obecného zastupiteľstva v Kláštore pod Znievom číslo 10/1/2025 zo dňa 5.3.25 z dôvodu vhodného osobitného zreteľa pozemok vo vlastníctve obce Kláštor pod Znievom parcela KNC 378/3 záhrada 397 m2 zapísanej na okresnom úrade Martin katastrálny odbor pre katastrálne územie Kláštor pod Znievom v liste vlastníctva číslo 700 vlastník obec Kláštor pod Znievom v podiele 1/1. Po druhé, schváľuje odpredaj pozemku v súlade s ustanovením paragrafu 9a odsek 2 a paragraf 9a odsek 15 písmena F zákona číslo 138/1991 v znení neskorších predpisov a v súlade s uznesením obecného zastupiteľstva v Kláštore pod Znievom číslo 10/1/2025 zo dňa 5.3. z dôvodu vhodného osobitného zreteľa pozemok vo vlastníctve obce Kláštor pod Znievom KNC 738/3 záhrada 397 m2 zapísanej na okresnom úrade Martin katastrálny odbor pre katastrálne územie Kláštor pod Znievom v liste vlastníctva 700 vlastník obec Kláštor pod Znievom v podiele 1/1. Z dôvodu vhodného osobitného zreteľa je podľa všeobecne záväzného nariadenia obce Kláštor pod Znievom číslo 1/2024 zásady hospodárenia s majetkom obce článok 9 časť E bod 2 písmeno A bod 1 za dôvody vhodného osobitného zreteľa sa na účely predaja majetku považujú po A ide o prípad malej výmery a nízkej hodnoty pozemku, pričom poprvé, predaj pozemku obce funkčne prislúcha susediacemu pozemku vo vlastníctve žiadateľa. Ak ide o dlhodobé užívanie bez právneho dôvodu, dochádza k majetkoprávnemu usporiadaniu pozemkov, zosúladenie skutkového a právneho stavu, napríklad v minulosti vybudované oplotenie pozemku, nekorešponduje s hranicami pozemku podľa údajov z katastra nehnuteľností, nakoľko predmetný pozemok susedí s pozemkom žiadateľa KNC 738/2, s ktorým tvorí funkčný celok. Žiadateľ tento pozemok využíva ako záhradu a plánuje ho využívať na tento účel aj naďalej. V prospech žiadateľa Peter Pohanka, bytom Turčiansky dvor 30, za kúpnu cenu v zmysle všeobecnej hodnoty pozemku podľa znaleckého posudku 113/2024 znalec inžinier Martin Čanady vo výške 8900 eur. Ďakujem všetci jednohlasne. Bod číslo 8. Predaj pozemku vlastníctve obce Kláštor pod Znievom, KU Kláštor pod Znievom, KNC 429/6, užívateľ Milan Mikula. Asi sa niečo k tomu povedať. Vieme povedať v zásade, že rovnako tam my sme ako zastupiteľstvo určili predaj spôsobom hodným osobitného zreteľa. Rovnako tento zámer bol schválený uznesením obecného zastupiteľstva, na základe toho bol zverejnený na webovom sídle a na úradnej tabuli. Taktiež ten pozemok je susedí s rodinným domom a pozemkom žiadateľa, s ktorým tvorí funkčný celok. Žiadateľ tento pozemok využíva najmenej od roku 1981 a plánuje ho i naďalej využívať ako záhradu. Tam bol vytvorený takisto znalecký posudok, ktorý vyčíslil sumu a hodnotu pozemku na výšku 2460 eur. Takže tieto náležitosti vlastne zákonne boli splnené. My sme teda potvrdili znova hodnotu pozemku podľa znaleckého posudku a teraz to máme predložené na schválenie. Máme nejaké k tomu otázky? Môžem ťa poprosiť o uznesenie číslo 7/4/2025. Obecné zastupiteľstvo v Kláštore pod Znievom poprvé prerokovalo návrh odpredaja pozemku v súlade s ustanovením paragrafu 9a odseku 2 a paragrafu 9a odseku 15 písmena F zákona číslo 138/1991 zbierky v znení neskorších predpisov a v súlade s uznesením obecného zastupiteľstva v Kláštore pod Znievom číslo 10/1/2025 zo dňa 5.3.25 z dôvodu vhodného osobitného zreteľa pozemok vo vlastníctve obce Kláštor pod Znievom, parcela číslo KNC 429/6, ostatná plocha 178 m2, zapísanej na okresnom úrade Martin katastrálny odbor
pre katastrálne územie Kláštor pod Zimom v liste vlastníctva číslo 700, vlastník obec Kláštor pod Zimom v podiele 1/1. Po druhé, schvaľuje odpredaj pozemku v súlade s ustanovením paragrafu 9a odsek 2 a 9a odsek 15 písmena F zákona 138/1991 zbierky, znenie neskorších predpisov a v súlade s uznesením obecného zastupiteľstva v Kláštore pod Zimom číslo 10/1/2025 zo dňa 5.3.2025 z dôvodu vhodného osobitného zreteľa pozemok vo vlastníctve obce Kláštor pod Zimom parcela číslo KNC 429/6 ostatná plocha 178 m2 zapísanej na okresnom úrade Martin katastrálny odbor pre katastrálne územie Kláštor pod Zimom v liste vlastníctva číslo 700 vlastník obec Kláštor pod Zimom podiele 1/1. Z dôvodu vhodného osobitného zreteľa podľa všeobecne záväzného nariadenia obce Kláštor pod Zimom číslo 1/2024 zásady hospodárenia s majetkom obce, článok 9, časť E, bod 2, písmeno A, bod 1, za dôvody hodné osobitného zreteľa sa na účely predaja majetku považujú po A. Ide o prípad malej výmery a nízkej hodnoty pozemku, pričom poprvé predaj pozemku obce funkčne prislúchajúceho susediacemu pozemku vo vlastníctve žiadateľa, ak ide o dlhodobé užívanie bez právneho dôvodu, dochádza k majetkoprávnemu usporiadaniu pozemkov, zosúladenie skutkového a právneho stavu, napríklad v minulosti vybudované usporiadanie oplotenie pozemku nekorešponduje s hranicami pozemku podľa údajov z katastra nehnuteľnosti. Nakoľko predmetný pozemok susedí s rodinným domom a pozemkom žiadateľa, s ktorým tvorí funkčný celok, žiadateľ tento pozemok využíva najmenej od roku 1981 a plánuje naďalej využívať ako záhradu v prospech žiadateľa Milan Mikula, Niva 293/18, Kláštor pod Zimom za kúpnu cenu v zmysle všeobecnej hodnoty pozemku podľa znaleckého posudku číslo 115/2024, znalec inžinier Roman Barbuščák vo výške 2460 eur. To je za. Ďakujem, že ste to vlastne. Teraz na to doplnené body, bod číslo 9, schválenie pozícií pre obecnú spoločnosť služby obce Kláštor pod Zimom SRO z dôvodu ukončenia pracovnej ponuky zamestnanca. No to je, my na SROčke ešte máme dva pracovné pomery v minulosti, je to pani doktorka Pastorková a bude tam sestrička, ešte stále, ktoré sú na materskej a rodičovskej dovolenke. Pani doktorka nás oslovila, že chce ukončiť pracovný pomer s tým, že máme s ňou kvázi, tam máme s ňou rozhovor, že akým spôsobom. Najnovšia informácia, že sme sa dohodli, že ideme ukončiť dohodou s tým, že ale dovolenku musíme preplatiť. Toto musí nastať 27.7. Tú božičku, ale sme sa už nemuseli potom stretávať, chceme ľudí predskladať s tým, že keby náhodou sa niečo zmenilo v rámci tej dohody ešte, aby sme to vedeli nejak riešiť a ukončiť tento vzťah, tak navrhujeme na sklade 5000 pôžičku, ale ja si myslím, že nebudeme čerpať nejaké peniaze na SROčke máme, lebo teraz sa vyváža ten zelený odpad, tak niečo sa tam nám skumulovalo, tak to je tak, aby sme vás nemuseli zase na konci týždňa naháňať do zastupiteľstvom, hej. A ja by som si do toho uznesenia aj tak dal, že vás budeme na najvyššom zastupiteľstve informovať, ako to celé dopadlo, ako to bolo. Tú dovolenku musíme preplatiť, tam si to ešte s ňou, tým, že nemáme ani poriadne dokumentáciu, to nás sa menili a účtovníčky a všetko. Niečo sme sa chytili, ona tvrdí inak, tak si to teraz nejak medzi sebou kvázi musíme vydiskutovať. No a tým, že dohodou, tak tam by to malo byť bez vstupného, lebo my potrebujeme dneska pani doktorku, si povieme v rôznom a my sme podali, aby nastúpil na ten voľný post pani doktorky. To potom v tomto nebola zhoda. Nemá záujem, hej? Prosím? Nemá záujem. No nie, v podstate ona chcela, ale za nejakých platových podmienok a my sme povedali, že má platný zmluv, tak nastúpili na týchto podmienok. Ona si to pozerala podľa USK-ov, ako dneska sú miest v nemocnici. To sú za tú dobu tých materských, lebo ona je niekoľko 6-7 rokov už. 2019. No tak 6. rok, tak sa to zmenilo adekvátne. Nechcem tam úplne dodýkávať, ako to je, čo to je, ale tak v podstate musíme to ukončiť. Potom ešte budeme tam mať jeden. A paradoxne ona odmenovala dokonca
konca mája. Pomáhala tejto pani doktorke a to bolo tiež jeden z dôvodov, to čo vám poviem rôznom, čo sa nám nejak udialo a vidím. Tak toto je taká prosba, aby nám nemuseli znova zvolávať. Tak my urobíme všetko preto, aby nám nečerpali. Máte k tomu nejaké otázky? Poprosím ťa nájsť uznesenie. Uznesenie číslo 804/2025 obecné zastupiteľstvo v Kláštore Pozdivov poprvé prerokovalo návrh na schválenie pôžičky pre obecnú spoločnosť služby obce Kláštor Pozdivov SRO z dôvodu ukončenia pracovného pomeru zamestnanca. Po druhé schvaľuje pôžičku pre obecnú spoločnosť služby obce Kláštor Pozdivov SRO z dôvodu ukončenia pracovného pomeru zamestnanca vo výške 5 000 eur. Po tretie poveruje dáme konateľov. Starostu, to je asi jedno. Konateľom. Ale čo povedú naše? No, informovať o riešení. Starostu. Aha, to informovať starostu. Tak tam poveruje starostu. Vás poverujeme, ale nemôžeme vás poveriť to riešenie. Poveruje starostu informovať o riešení. Na najbližšom zastupiteľstve. Na čerpaní, o čerpaní. Čiže po tretie poveruje starostu obce informovať o čerpaní na najbližšom zastupiteľstve. Čerpaní pôžičky. Alebo môžeš dať žiadam. Žiadam. Skôr, lebo to poverenie je také diskutabilné v praxi. OK, žiada starostu informovať o čerpaní pôžičky na najbližšom zastupiteľstve. Dobre, za. Ďakujem všetci jednohlasne. Bod číslo 10. Spoplatnenie vydania záväzného. No, to nemôže byť vydanie záväzného. Úkon. Spoplatnenie úkon. Úkon nezáväzného. Lebo záväzné ideme urobiť uznesenie. Ale záväzné stanovisko obce vydávané. Hej, ale daj aj tak spoplatnenie úkonu vydania. Aj tak to Spoplatnenie vydania záväzného stanoviska obce zákonom § 24 zákona 200/2022 o územnom plánovaní. My teraz podľa nového stavebného zákona vydávame, ale ako sa strašne roztrhlo v tom s tým v rece, strašne veľa záväzných stanovísk, no aj UPIčiek, ale tak zatiaľ sa chceme o záväzných stanoviskách baviť a okolité obce si to spoplatnili, tak my navrhujeme tiež to spoplatniť. Ono sa toto spoplatňuje od 50 eur po 20 eur, my navrhujeme tam 30 za ten úkon. My na hovorenie tohto by si museli tiež aj, som sa minulé vravil, zamestnať na úväzok taký menší pani Matejku, ktorá to nejakým spôsobom chystá, skúma ten súlad s územným plánom, tak máme s tým aj náklad, ktorý chceme nejakým spôsobom spoplatniť. A ozaj je toho veľa, to niekde možno niekedy týždenne 4-5 zároveň stanoviska vydáva. Tak toto by sme chceli spoplatniť. Neviem, či máte k tomu nejaké. Aj UPIčky, to je územno-plánovacie informácie, jedni, ktorí spoplatňujú, ale v tejto fáze. Tá UPIčka je jednoduchšia, taká všeobecnejšia, ako celý musí v podstate celé to pozerať, musí sa to že vydáme to len tak hneď a treba študovať ten územný plán. Tak je to dosť veľa práce s tými záležitostami. Zároveň to musí, alebo mala by to robiť odborným spôsobom. Nemôžeme to robiť my, musí to úplne spôsobom. Preto je ten náklad a tým potom by sme ho nemôželi. Ja sa nespýtam, tá suma toho poplatku nám pokryje celkové náklady? To nevieš vyčísliť, vieš. Tu nás som teraz tak narýchlo prečítal, je tu otázka práve na to spoplatňovanie, že aj výšku a tak ďalej. Presne ako sme sa aj bavili s Ferkom, že nie je to proste administratívnych poplatkoch, to je zákon o správnych poplatkoch. Takže tu napíšu práve, že by sa mala tá výška nejak podľa toho, ako dávajú obce správa zdáva nejak tak urobiť. Vlámča má 50, Bela má asi 20 alebo 30, Košťany majú asi 30,
Tiež nenabudeme ten strop 30 €. Asi sa to nepokryje, ale tam je nejaký, tu máme nejaké prehodiny, týždňový nejaký úväzok. Takže nie celkom, ale... Čiže nie je to, že za... Nevieš, koľko je za viac, posudok. koľko je viac, bude ten výsledky viac, keď to nie je. Aj náročnosť toho je úplne iná. No, Že by mal byť určený správny poplatok v primeranej výške v porovnaní s ostatnými poplatkami. Hej. Čiže v tom stavebnom konaní, keď sú tam niečo za vydanie stavebného povolenia, za kolaudačné a tak ďalej, niečo také by tam bolo. ešte teraz po zhore. Ja si myslím, že 30 € je viac. No, Uvidíme na skúšku od 1.7. A to tam je tam. Môžeme prečítať uznesenie? Poprosím ťa. Dobre. Uznesenie číslo 7/4/2025 obecné zastupiteľstvo v Kláštore Pozdiemovom poprvé prerokovalo návrh na spoplatnenie úkonu vydania záväzného stanoviska obce v zmysle paragrafu 24 zákona 200/2022 zbierky zákonov o územnom plánovaní. Po druhé, schváľuje spoplatnenie vydania záväzného stanoviska obce v zmysle paragrafu 24 zákona 200/2022 zbierky zákonov o územnom plánovaní vo výške 30 € s účinnosťou od 1.7.2025. Kto je za? Ďakujem všetci jednohlasne. Bod číslo 11. Schválenie odmeny zástupcovi starostu v zmysle uznesenia vlády. To nemôžeme nám dať toho uznesenia, ale to je na toto nadväzuje Slovenskej republiky číslo 27/25. Ja som tady rozprával s niektorými z vás v rámci tej odmeny, ktoré teraz dostali všetci zamestnanci štátnej správy a obecnom úrade dostali všetci tú odmenu tých 800 € klubom, okrem zástupcu, lebo on je v takom inom pomere, ako čo si to tu? Si stále poslanec. Je poslanec, ale je to výkon na základe zvolenia, hej, mandátu poslanca. Niekde v štatute štátnej správy. A si myslím, že je to nefér, keď všetci dostali do jedného, a nedostal. Chcel som vás požiadať, že či by sme sa na to nezamysleli a neschválili, že by aj on túto nedostal. Ďakujem pekne. Máte niekto nejakú otázku? Je to 800 €. Takže mali teraz také, ten jún bol teraz taký zaujímavý pre zamestnancov štátnej správy, lebo všetci dostali každý jeden. Ja si myslím, že nemáme asi moc čo odporovať, verí je tu normálne celý pracovný deň, pracuje ako všetci ostatní zamestnanci. Takže ja proti tomu nemám absolútne žiadnu výhradu. Máme ešte tu niečo. Daj na uznesenie. Uznesenie číslo 10/4/2025 obecné zastupiteľstvo v Kláštore Pozdiemovom poprvé prerokovalo návrh na schválenie odmeny zástupcovi starostu, po druhé schváľuje odmenu zástupcovi starostu vo výške 800 € brutto. Dobre, ďakujem všetci jednohlasne. Bod číslo 12. Kúpa pozemku rušenie komunikácie Dvorky. To sme ešte také 2 roky, máte koľko? 2 roky? Ježiš, to sa ťahá. No, to sa ťahá. Som sa, že to už je hotové tam. To je, keď sme robili tú cestu tam. No, tá cesta sa robila tam. tam. Rozširovali o ten meter. O ten meter, aby to bolo aspoň 6 metrov. 6 metrov. Tam nakoniec nie všetci súhlasili. Nie všetci, hej, lebo tam sme... Traja z 5, však? Hej, lebo tam sme, že to odkúpime za od nich za eurometer štvorcový a niektorí... To za 24 € sa bavíme, že sme kupovali. A niektorí, že nám ponúkali, že dokonca 30 € za meter štvorcový, v žiadnom prípade, hej, ale tam boli dvaja takí, alebo traja takí, ja už si to nepamätám, že to sa dlho ťahá. Tak majú cestu na svojom pozemku. A len to je ono, aby sa tam rozšíril ten priestor, ten pozemok, aby to bolo krajšie, ja si tak Vlado zdravil, tam niektorí s tým nesúhlasili, lebo chceli 30 € za meter štvorcový, hej. To sme samozrejme zamietli a zostali sme v komunikácii len s tými dvomi alebo s tromi, neviem, jak to dopadlo. Čo? S tromi, hej. Dvaja sú už prepísaní, tretí nám na katastri išla teraz taká požiadavka, že to my sme to len zámer schválili. Bol tam pán Sklenka, doložíme ten papier na katastri. Bol tam pán Sklenka, pán Ďurica a ten druhý pán, ešte jeden tam bol. Toto je jeden. Ťahá sa to druhý. Ja to mám iba preklopené, čo sme mali zámer, iba na... Nie. Tak to no tak nám pani povedala. Že my sme to mali ako komplexný zámer a teraz iba ako, že to je súhlas predajom, teda že
stačí tak, ako to bolo, len aby to bolo neznáme. Áno, o tom je to slovo. Dobre, môžeme prečítať. Uznesenie číslo 11/4/2025 obecné zastupiteľstvo v kláštore pod Znievom poprvé prerokovalo návrh na odkúpenie pozemkov pre potreby rozšírenia komunikácie na ulici Húrky, po druhé schvaľuje kúpu pozemkov susediacich s parcelou KAU, kláštor pod Znievom, obec kláštor pod Znievom parcela KNC číslo 287/8, ktoré majiteľom je obec kláštor pod Znievom podiele 6/6, pre potreby rozšírenia komunikácie v šírke 1 m, odkupné cene 1 € za meter štvorcový o výmere cca 150 m štvorcových. To je za. Ďakujem jednohlasne. Bude nám to postačiť. Malo by stačiť, ale ešte nie. Dobre, bod číslo 13, interpelácie poslancov. Máme nejaké? Nemáme. Počkaj, áno. Si rýchlo Čo sa chcem spýtať, to asi môžeme aj do rôzneho. Interpelácia, to je bolo, ktorú... Aha, dobre, tak to dáme do rôzneho. Zistím, čo to je. Ja sa chcel len opýtať, že minule sme sa bavili o tých dopravných značkách, doplnenie, to je jedna vec, ale potom ma napadlo ešte, keď tak prechádzam tými novými značkami, označenie názvy ulic, hej, že či by sa to nedalo tiež nejakými tabulami. Bo viem, že nejaké tabule tu aj boli, Fero to raz vravel. Akože toto je inak taký celkovo problém, Hej, lebo všade, aj tí kuriéri, aj akože v oni rámci chodia iba tak, ako poznajú, ale ako náhle nový kuriér, oni nevedia, aké v majú. rámci kláštora, hej, ako... Ja Máme neviem, označené ulice, čo nemáme. No, Identifikoval si ulice, že sa vôbec nenachádza žiadna tabula. hej, sú Ani ulice... na Tajovského není. Hej, Ani na Tajovského. sú ulice, kde proste, hej, ako celkovo to prejsť, hej, lebo dobre, tie dopravné značky sme sa nejak pohli, hej, ja berem, že to nikdy nebude úplne ideálne, ale skúsme sa pohnúť aj v týchto veciach, že označenie tých ulic, lebo fakt sú aj staré ulice, ktoré nie sú označené, niektoré sú, niektoré nie sú, hej, ale hej, aby to, Ľudia dali niektorí dole. hej, neviem, že prečo, alebo tak ďalej, hej, ale sú ulice, napríklad Húrky, viem, že nie sú označené, staré Húrky, alebo aj tam, kde bývam ja, Húrky, Rímska 1, tie nie sú označené, hej, ale mohli, ako, tu aj beriem, že aj tu v kláštore a tak ďalej. To je jedna vec, hej, že či by sme sa mohli tomu pomenovať. Ako máme, ja viem, že máme kopec projektov rozumiem. Nie, ja som sa zase spýtal, že to neprejde, že to nie je. Hej, ako ja to prejdem. V pohode, ja to prejdem. Dal si interpeláciu sám sebe. Tak poďme na interpeláciu pre Ale to poslancov. si už prepasol. Dobre, v pohode, to máme. Ale kľudne, ja môžem dať interpeláciu. Nie, dobre, tak ako ja si to prejdem a poviem, že kde nám čo chýba, hej. O spoluprácu, ktorý som teda poprosil. Hej, ako to je v pohode. A potom... Nie, strašne sa pohádali tie... Nie, to je taká bežná komunikácia, ktorá asi tu nepatrí, kým je pustené. Ale pracovný by sa šal. Hej, však pracovne, však si mi kúpil zmlužíme potom. Potom mám ďalšiu vec, troška nám tam terorizujú na Hvorkách tí Hrčkovci, hej, tí, čo si urobili panelku, hej, a hej, proste ľudia tam chodia autami a im sa to vraj, že nepáči a tak ďalej, hej, že ja si myslel, že budú dneska kamery, hej, tak by som chcel ich poprosiť, aby sa troška ukludnili a nevytvárali konfliktné situácie. Pôjdeš im to povedať. Čo? Pôjdeš im to povedať. Hej, pôjdem. Ja stále za ňa chodím, som čakal, že tá pani vybehne, ale nikdy nevybehla tie. Ja už som aj, lebo som počul z viacerých, dokonca aj tu do Kučmára. Vieš, ako dopadla tá cesta, že to sa písalo na SPF, lebo to je ich cesta, to nie je naša cesta. No však ja toto viem, že to patrí Som Slovenská. tam niečo, nejaký papier, asi dobre spomína, niečo vyťahol. Bolo to tak, že on v blahej pamäti pred y rokmi písal, že on by si tam chcel spraviť cestu spevnenú a že ak obec, že či má obec niečo proti tomu a že ak do 2 týždňov neodpíše, tak považuje za súhlasné stavby. No dobre. Na základe toho. Ale to nie je obecné parcela. No ja viem, ja to berem, že to je Slovenského pozemkového fondu, hej, ale hej, ja berem aj to, že ja som tu chvíľku jak oni, hej, ja berem, že tá cesta tam je, hej, a tak musia to strpieť, že tam ľudia chodia či motorkami alebo autami, hej, jasne. Mali by sme sa vzájomne tolerovať, mali by sme slušne chodiť, hej, samozrejme tam sa rýchlejšie ani nedá, hej, ale proste nemôže tam títo majiteľia nejak blokovať prechod osobným autám, hej.
Igor má ešte jedno riešenie, ale to nemôže dať. Viem, že aj Miro Matula mal jedno riešenie, hej, skôr tam ten prepúste, ale to si myslím, že asi nebude dobrý nápad. Ale lepšie. A im vadí, že tam ľudia chodia, alebo že chodia po ich paneloch. No, že chodia po ich paneloch, hej. To panely si dali na... A ja viem, že raz aj do miestneho krčmára sa pustila tá pani, či? Dobre. Hej, takže toto by som chcel poprosiť, hej, ja keď tam pôjdem okolo, tak ich poprosím tiež, aby tak nejak sme sa tolerovali vzájomne, hej. Hej, lebo tá cesta tam je, bola a proste bude a tí ľudia tam budú chodiť, hej. Ako ja viem, že ten pozemok patrí Slovenskému pozemkovému fondu, hej, že to nie je obecné, hej, ale to skôr ide o nejakej tolerancii a vzájomnej si vychádzania, ja nerobenie si. Ako sa postavia k tomu vlastníci pozemkov, po ktorých vznikla nová cesta kvôli ich panelom. Som zvedavý, keď to napadnú noví vlastníci, čo potom povie pán sused na to. Ten Hrčka, hej. Mám pocit, že sa volajú Hrčkovci, čo som si našiel na katastri. Na tom základe vznikla nová cesta, ktorá vedie po súkromných pozemkoch. Hej, lebo toto vedie popri ich domu a poza ihrisko smerom. Ale to, čo vieš, čo nemohli poznať, že to priplámať ich na SPF-ku a nech by SPF-ku Hej, lebo tam dali aj betón, tam raz dali, aj betón dávali ku prepostu, si tam niečo vyviali, tak si nejak spojicky upravujú. Akože... Môžeme dať žiadosť na zosúladenie nežiaduceho stavu, aby... Môžeme, my sme to už niekedy riešili. Ja viem, že to je dlhodobý problém, že obec má aj svoje problémy. Ako neviem, či zareagujú, lebo to SPF nereagujú. No, ja to beriem, že ten Slovenský pozemkový fond je štát v štáte, ja len preto dávam do rôzneho. Žiadosť o zosúladenie nežiaduceho stavu? Nežiaduceho. Ja chápem, že tam chcú mať čisto, ale tiež musia vedieť, že keď si tam postavili ten dom, že musia to... Hej, teraz čo, povieme ľuďom, že tam nebudú chodiť, alebo čakať to... Že ich žiadame o súčinnosť. Vy tu bývate dlhšie ako ja, tak viete, že tá cesta tam je už 100 rokov. Nepriamo Pani historička. Nepriamo si to teraz požiadal, aby si to vyšiel. Pani historička, aké sú údaje? Ja ti to poviem presne, tá cesta tam je cca 61 rokov. Dobre. Keď sa spravilo futbalové ihrisko, potilo sa a za potom vznikla tá cesta. Dobre, Nemáš pravdu. Ja poprosím pani historičku, aby zistila do budúceho zastupiteľstva historickú podobu. Pozor, že staršie matky katastrálne jazyky. Nám bolo a to je presne podľa ihriska. No, lebo pôvodne boli princípy, boli vedení. Tam sú dva. No ja viem, lebo to jeden im vyložil auto tu, nechceli to zadu ďalej. To sú na kaváriu tam tej kocky. Dobre, ešte niečo máš? Počkaj, pozriem sa do mobilu. Už asi nie. Ja by som chcel... Na tento rok všetko. Keďže sa Martin chcel vrátiť v programe naspäť, tak ja by som sa potreboval, lebo sa ospravedlňujem v tom uznesení mám preklad, lebo to nie je katastrálne územie, ten predaj pozemku, tak by som to ešte raz prečítal. By sme sa vrátili na bod 12. Nie je to kávo zvláštne pozemie, je to kávo. Môžeme sa Janko vrátiť, že? Môžeme sa. Máme situáciu pána kontrolu. No dobre, bod číslo 12. Kúpa pozemkov rozšírenej komunikácie vodných. Ešte raz opravili návrh uznesenia. Uznesenie číslo 11.04.2025 obecné zastupiteľstvo Páča Kozimov poprvé prerokovalo návrh na odkúpenie pozemkov pre potreby rozšírenia komunikácie na ulici Horky. Po druhé schvaľuje kúpu pozemkov susediacich s parcelou KO Lazany, obec Kláštor Kozimov, parcela registra C287/8, ktorého majiteľom je obec Kláštor Kozimov v podiele 6/6 pre potreby rozšírenia komunikácie v šírke 1 meter, odkupné cene 1 euro za meter štvorcový, o výmere cca 150 metrov štvorcových. Kto je za? Počkajte chvíľočku, dajte mi chvíľu, musím porozmýšľať. Ktoré prislúchajú k tomu, tam je ten hlavný a ktoré sú vedľa neho. Ktorého majiteľom je obec Kláštor Kozimov. Á, to je ten prístup. OK, dobre, kto je za? Ďakujem všetci jednohlasne. No, Maťo, máš ešte šancu druhú interpretovať.
Tak poprosím pána starostu, aby vyriešil. Aby poveril poslanca Benka. Aby poveril poslanca Benka. Nie, dobre, nerobme si srandu, to sú vážne veci. A ja sa ešte musím spýtať ešte. Tým pádom, keď toto na novo schválujeme, tým musíte aj to pôvodné hlasovanie potom ako opravné, či ako sa to robí? Dalo sa to aj na autoremediu, hneď akože. Tak nemusí normálne hlasovať. Tak to nie. Tak. No, teraz sme bude interpelácie či rôzne. Ja sa chcem iba opýtať, že to, čo hovoríš ty, tie akože označenie tých ulic, že tam ide vlastne o tie tabule, hej? Hej, proste normálne. A že áno, tie tabule vždy boli na nejakých domoch, akože. Hej, ale teraz, no, a viem, že raz, aj keď sme ešte mali tú Eriku, tak... My sme ich dovešovali. Hej, Fero ich niekde našiel na sklade. Ale potom sme, keď sme zavesili sme. Hej, a už nie sú žiadne, ja sa pýtam. Na tie, čo bolo tie proste proste normálne, ja beriem, že na fasádu si nedá nikto, hej, ale proste na nejaké stopiky len označenie tých ulic, hej, alebo nejakým spôsobom nájsť sa. Dobre, poďme identifikovať, ktoré a musíme robiť. Dobre. No, na podstate robia nové tabule. My dali pekné nové tabule na začiatku obce, zase to spravili v inom fonde, rozumieš, ako šialené. Zase úplne inak tá tabula vyzerá, hej, ako bola pekná, teraz je zase taká smiešná podľa mňa. No nie, že to ukázať, ako to chceš spraviť. Dobre, ja cez leto prejdem tie tabule, alebo môžeme spolu s pani historičkou, hej, aby aj fond bol správny a tak ďalej. Ale podľa mňa akože to by mal byť akože jednotný ten systém, nie? Že pokiaľ to má byť tak, že to má byť na tých domoch, tak musíme to nájsť nejaké riešenie. Buď na domoch, alebo proste, hej, no ja neviem, že napríklad na týchto mini-pievačkách, či si to niekto chce dať na fasádu, hej, to už je... Ale vždy tu ukážeš na tom dome, normálne. Kristina. Tabule, kde ide tá ulica. Akože skôr by bolo lepšie tie tabule. Ale vieš čo, Tak, keď sa bavíte o tých domoch. nevie nájsť. Keď na dobu a nájdem každú ulicu plášť. To je dlho, že nevie nájsť. Bavíte sa o označovaní. Paragraf 2D zákona 36990 o obecnom zriadení je medzi označovanie ulic a iných verejných priestranstiev odsek 6. Vlastník stavby je povinný strpieť označenie budovy alebo inej stavby názvom ulice alebo iného verejného priestranstva. Čiže... Áno, lebo tam ide podľa mňa aj o ten vizuálny smog, nie? Že budeme tu mať 5 miliónov smerovníkov a to nikto nevšimne, ale to nebude odlišené, vieš? Len hovorím otázka, no na jednej strane je zákon, čo asi budem musieť rešpektovať, ale teraz si neviem predstaviť, že by som prišiel za susedom a povedal mu, ty si dáš... Tak lepšie asi na plot, no. Alebo napríklad aj na šéf, keď sa on počuje ku mne, tak mi tam jeden... Dobre, ja tam začnem za susedov tlačiť. Ale presne napríklad teraz dobre vraví Maťo, že v podstate tam nie je prázdny pozemok. Hej, tam Janošikovi by som musel nakázať, aby si urobil plot, hej, lebo ten sused... Lebo oproti bývajú Višňovský a tí plot nemajú, hej, trebárs, hej, no dalo by sa tam nejak vyriešiť. S Kristinou si to prejdeme cez prázdniny, čo? Áno. Susedia majú napríklad, ale úplne im to tieni strom, hej, tiež nie strýlia strom, kvôli tomu by bolo vidno tak, bohužiaľ. Dobre, hej, ako je to, ja to beriem, že to je dlho. Dobre. A Matejkovcov môžeme dať. Keby som to chcela, no, v strední, chápeš, to Sa musíš presťahovať. Otvor bránu. Hej, aby boli aj rovnaké názvy všade a tak ďalej, aby to malo hlavu a petu. Dobre, ja ešte čo som rôzneho, tak v podstate máme rozstavený, dokončili sme ten smútku. Tam sa teraz robia ešte bezpevnené plochy, tam teraz čakajú na palisade, na kocke, budú pokračovať, chodíme až hore, to je vysúťažené, tá firma to bude pokračovať. Ďakujem Kristine, lebo je to taký pohľad, čo sa pozrie, sme zistili, že to okna na dole nie je tá lišta, nepokračuje hore tak rovno, že to okno vrchne je posunuté. Treba odať také oko. Dobre, tak sme to reklamovali a vyzerá, že tá reklamácia prešla. Bola to taká reklamácia zvláštna, ale mali kladací plán na to okno jasný, hej, no tak dneska nám volali, že sa to podarilo zase u ich dodávateľa a Slovákov reklamovať, tak to bude ešte meniť, bude sa to predno okno meniť. To horné, keď sa pozrie na ten smutku, že bude pekne tá línia rovnaká. Ale to bolo ako v tej projektovej dokumentácii, že to nie je len ako, že vizuálna, hej. Bola kladací plán na okna, nemali sa na čo
nejak sťažovať. Dobre, že ste to všimli v tej fáze, ďakujem pekne. Tak budú tie mačacie hlavy ďalej pokračovať, je tá rampa, neviem, či ste tam boli, ja si myslím, že ten Dom smutku ako sme ho vynovili, vyzerá podľa mňa dobre. Je bohužiaľ prasknutý v strede, že sa sláve základom je normálne puknutý, keď tie stoličky sú tam, nie je to až tak vidno, ale je puknutý, to sme ešte teraz dali nejak zafúkovať, aby to nebolo tak vidno, ale ja si myslím, že super práca, keď zoberiem, že trafili aj brizoli, podarilo sa im to dnúka urobiť, je tam ten televízor, ešte teraz sme našli priestor v tej jednej výzve, že ešte aj tie dva televízory sa dajú dať, že v jednom strede a ďalšia niekto, kde si fotky premietať, tak dáme, ešte tam máme výhody všetko, že si dajú, keď v rámci pokrebu nejaké fotky dávajú. Sú tam tie klimatizácie, tam aj teplo, bude sa tam dať rýchlo nakúriť, ten pocit toho tepla tam bude dobrý. Tam ako jedine, čo ostali sociálky, to nám už nevožilo, teda to nejak spôsobom si nejak dáme nejak dokopy, oni sú funkčné. No len teraz je tam aj tá klimatizácia, bude sa tam dať temperovať, uvidíme, ako to celé bude fungovať, ale ja si myslím, že tam je dobré. S tým, že teraz pôjde ten chodník, pri kríži bude stretávacie miesto, tam čakované tie palisady, to tam už je pripravené, tak tam sa urobí pekný chodník. Ten krajný krok, to len aj tebe, ja som s pánom Farom sa dohodol, že dáme mačacie hlavy donútra, len postane obrúba, aby sa potom povedlo, sa to zase vybere, a tam to bude tak nejak spravené. Dali sme tak, že sa urobili iba na jazd, ale ostane tam taký chodník a tam sa ešte kúpi nejaký kvietinák, aby to pekne tam vyzeralo. Tak to je, čo sa týka cintorínu. Ja mám ešte ale môžem... Ja len k tomuto, k tejto veci. Chcel som sa opýtať, tá miestnosť, kde je ten mraziak, dvojmraziak, je tam ten mraziak stále? Mraziak je tam. A to môžeme dať preč? Môžeme ho dať preč, ale to... Veď my už aj tak nie sme oprávnení tam dávať do toho mraziaka. Ešte my sme tu, Boh vie, čo život priniesie, si to tam necháme, lebo vždy ho vieme naplniť a vieme ho využiť. Vieš, keď ho dáme preč, čo by sme tam urobili v tej miestnosti? Ak tú miestnosť treba, tak dajme ho preč, ale ak ho netreba, ja by som ho možno tam nechal a vždy sa dá zaplatiť ten, čo to naplní, ten mraziak. Ja neviem, čo môže prísť, videli sme, my si nemysleli, že môže prísť niečo také ako korona a prišlo a budeme mať tú možnosť, neviem, no môj názor je taký na to, ale ak máme iný, poďme. Dobre, len je tam možnosť taká, že v tej miestnosti eventuálne by sa mohol vytvoriť priestor pre pohrebnú službu, ktorá je tam, ktorá nebude postavať vonku za sklom alebo pred dverami, ale bude tam a bude čakať, pokiaľ sa pohreb skončí obrad, aby ich vyniesla vonku. To je jedna vec. Druhá vec je tá, dobre, keď sa tam ten mraziak nechá, podľa mňa ten mraziak je dlhodobo nefunkčný. A ešte bola aj tá vec, že vlastne ten stojan, lebo to bolo pred dve truhly, tak keď sa dalo hore, tak koľkokrát sa stalo, že stalo sa. To padlo. Ako, počuaj, vyhodiť to je podľa najjednoduchšia vec. Nie, veď ja len sa pýtam, že... My sme sa o tom rozprávali a tak sme ostali, že ak on je funkčný, ešte máme tam niekoho dať, že niekoho pozrie, ak je to len doplnení chladiva, tak ako... Tak potom to dajme aspoň sfunkčný, nech to je funkčné. Nech to niekto pozrie a či je to v poriadku. Teraz pokiaľ to bude, ti vyfúči zase tá látka, vieš? Že vieš, ak príde nejaká, možno je to bolo za úvaha, povedzme si, tak ako najjednoduchšie teda niekde v okolí došlo. Dobre, a ešte taká vec do vybavenia domu smutku, taký skladací vozík. V prípade aj civilných pohrebov a vecí, niekedy môže nastať aj situácia, že ten vozík môžeme mať my, nie je to nejaká extra náklad, ale taký vozík, ktorý sa uloží niekde na miesto a potom sa otvorí. Na čo by slúžili? No na vyvezenie. Prečo sa mraziak prestal používať? Vypršala nejaká platnosť povolení? Nie, veď teraz už sa nepoužívajú mraziaky na obciach. Má pohrebná služba, má podľa zákona. No ten vozík môžeme pozrieť, len otázka, že ktorý pohreb je bez pohrebnej služby. No tak nie je. Nie je, ale tak vozík je vždy taká vec, že by tam mohol byť. Tak do mraziaku sa tiež obchádzajú ľudí živých a vyskúšalo. Počúvaj, ako to funguje. Ja som myslel, že možno do budúcna sa dohodnú, nedáme záver. Nové stoličky, či nejaké, vieš, sú nové stoličky. Teď budete vidieť, ako to je. Ale tak ten vozík je asi najmenej. My sme teraz ešte dali tam
aby ste vedeli, no to, čo je túhla, sme rozmýšľali ešte niečo nové, ale dalo sa to oprať, dočistiané, dobre to vyzerá však. A plus my musíme kúpiť nový kvietík a nové kvety, lebo sa to nezdajú, tie kvietináče, keď dáš nejaké normálne, to bude možno 500 €, hej. Aj tie svietidlá, to sme dali teraz ešte doplniť, už to sa už je to také celé vynovené, než sa zase vyťahneme tie. Dobre, a technické ovládanie, všetko je tam, kde je a kde bolo. Dá aj všetko. Aj na tú obrazovku treba sa na tie... Už by to malo byť rozpuštené, ja som to nevidel, ale páni to robili, Míšo s Filipom. A plus chceme ešte dať ten pult na striekať aspoň, že rozmýšľali či nový, ale na striekať. A teraz nám vzniklo tam, že sa to rozšírilo taký stôl, tak tam chceme dať ešte nejaký stolík taký, že tam bola tá kniha. Nejakú tabulku na parke. A plus sme ešte vitrínu novú objednali na ten dom, na ten parke. Hej, to čo teraz je ako tak. Ale ja myslím, že vlastne... Už to sme aj mysleli na to, že to už tak dotiahnu. Čiže ďalšie zastupiteľstvo spravíme v Dome smutku. Dalo by sa pohode to. Ja som mám takú prírodu, že som tak neprezieral, povedal. Na dôchodcov. Bolo vtipne, že taký pekný, že radosť zomrieť, ale... Kde si to povedal o tom pole? Na dôchodcov. Ja som to povedal. A oni zareagovali na to vtipne, že kde sa robí poradovanie. To bolo sarkastické. Ja som to povedal na inom fóre, ale vyťahol to pani riaditeľka základnej školy práve na tomto fóre. No, potom sa realizuje ihrisko na školskom dvore, tá umelá tráva, to sa realizuje. Máte vám k tomu viac poviem, robí stavebný dozor. Hej, s tým, že plus sa realizuje ihrisko na Kláštor Stanica, tam sa má tento týždeň betonovať, už tak aby ste vedeli. Fotbalové ihrisko asi už malo byť vyriešené, tam nebolo nič, na brány sa posúvali. A sme sa ešte trošku okolo toho krútili, kvôli vzdialenosti a tak. My sa tu už zladili. A toto ihrisko by malo byť v priebehu 2 týždňov asi hotové, zajtra máme tam kontrolný deň. Na úspolu z riešenia, lebo súčasťou ihriska je aj ten skatepark, to asfaltovanie a tým, že sme teda dostali ďalšie peniaze, ideme robiť ten bežecký okruh a tak chceme ho dať takého, aby to vyzeralo tam dobre, tak dneska to boli zamerať, ako projektant príde nakresliť tú bežeckú dráhu, aby sme vyasfaltovali do polkruhu, vieš, na ten skatepark, kde to už ako pekne nejako celé. Plus na tom ihrisku to sme podali žiadosť, čo si minul skladovali na ten povrch na tom okrúhu ihrisku. Ešte ja viem, že sa tu máme stále schválenú dotáciu máme na ten okruh, či to ešte nie? No, tu máme schválenú, ale to je vlastne z toho ihriska, ja ti poviem, teda to je také, že tu je tu výhoda cez regióny, rada partnerstva sa to volá. Ty máš isté peniaze, ale žiadosť ešte nepodal. Ty teraz pripravíš podklady na žiadosť. Ty máš predschválenú žiadosť a ty musíš podať do nejakého času žiadosť o NFT, hej? Ale príkladu teraz chystáme, že veci v tom, lebo tú dráhu musíme stavať na pôvodne. To je to isté ako gymnázium. Myslíme tam aj na to doskočisko, pieskový a ďalej, hej? Áno. To telesné karty, To doskočisko, to som sa chcel tiež. To tam bude. Maťko, ty si chcel nejaký povedať? Však dokonč ty a ja poviem k tým projektom, že v jakom je to. No, tak ja vám potom ešte poviem, že máme teraz komplikáciu na uzáročných vysúťažili firmy, ktoré som vám vrával, tá PHZ 550 za 40 000. Vysúťažili, išlo na kontrolu VOčka, tam nás to dali zo stola, dali nám tam nejaké kompenzácie na to, že niečo sa im tam nezdalo. No tak budeme musieť teraz rozviazať s tou firmou nové verejné obstarávanie, vyhlásiť, lebo ja som povedal, nie, ja to nezaplatím, prečo by som mal platiť, veď my sme neuvedenia zle, hej. Bolo to aj odsúhlasené, to regionálnym centrum, ale tá pani nám to bolo sa na to postavila inak, ale sme ešte len v procese. Oni nám dali nejaké výčitky, my sme im to povedali, prečo to tak je, a teraz čakáme na ich verdikt, ale čo som sa ja zase inde pýtal, tak vravia, že nevyzerá, že s týmto boli nejaké nové precedensy, to bolo certifikátno EMAS a že nevyzerá to dobre, ale my sme nastavení tak, že ani euro najviac nesme platia, aby sme mali vyhlásené nové verejné obstarávanie. To bola otvorená súťaž, kde sme tam mali 10 záujemcov, ceny od 400 do 650, tak a ušetrili sme pre budovku 150 000, no ale tak vyzerá, že to nestačí. Takže budeme musieť nové, celý problém je to, že sa to držuje celé. Máme to polotačka, to naviedlo nám to s inou kvôli. Dneska nám, keď nám povedali, že je to dobré, môžeme poplatiť, že sa robí, že pol roka stojí.
Parky, čo máme na Nive, tam takisto stojíme, čakáme na kontrolu VEO, v rámci takého, že asi to pustíme. Peniaze máme pravidelne na účte, to sú tie, ale nás stále kontrolujú, tam nemajú ľudí, to ako extrémne dôležité. To je, sa raz potešíme, že niečo vyhráme a potom tu nás sa trápime s tým, že ako to celé je. Vysúťažili sme zberný dvor na kontrole, verejného starania, vysúťažili sme gymnáziálnu, tu ideme v júli, dačka tomu júla realizovať. Podrobnosti máte. No, dobre. Stavebný dozor. Stavebný dozor. Stavebný dozor. Tak ja len k tým jednotlivým, aspoň k tým, čo máme rozostávané. Čo sa týka stanici, tamto futbalové ihrisko je, dá sa povedať, jedna bránka je hotová, druhá bránka sa robí taká tá sieť. Tento týždeň chcú betonovať, alebo Ferenčík plánuje betonovať to hokejbalové ihrisko. Vo štvrtok v Reále to zhruba 60 kubíkov betónu, to znamená asi 10 mixov veľkých. Poviem zároveň, bol som sa tam ešte dneska pred zastupiteľstvom pozrieť, keď som išiel z roboty. Budem úprimný, nevidím to reálne, hej, lebo nemá ešte hotové debnenie, hej, nemá tam navozenú kari sieť, ale dajme tomu, že pri jeho tempe budúci týždeň by to mohol vybetonovať. To je... Včera volal Bogdanovi, že ide betonovať. Čo? Včera Bogdanovi volal, že ide betonovať. No nie, tak ja som včera s ním takisto volal, mi vravel, včera ráno som, dneska je čo, útorok? No včera ráno som s ním volal, vravel, že vo štvrtok ide betonovať, som povedal, že čo všetko musí byť, on vraví, že hej, že stredu to bude nachystané, dneska som sa tam bol pozrieť, bolo 4 hodiny, už tam zase nebola ani noha. No uvidíme, možno prekvapí, hej, nechajme sa prekvapiť. Plán je vo štvrtok, že chce betonovať 60 kubíkov. A má to uvalcované? Hej, uvalcované to má, ale hovorím, nemá debnenie, nemá to zaprené, nemá tam je tam kopec roboty, hej, to poviem úprimne, nevidím reálne, nech sa Tibor na mňa nehnevá, nevidím reálne, hej, že o štvrté tam už nemá nikoho a vo štvrtok chce betonovať 60 kubíkov betónu, to by musel proste byť tam iný formol, ale možno prekvapí zajtra večer, uvidíme. Hej, potom ešte tam je nejaké detské ihrisko plus nejaké odstavné plochy, no poviem na rovinu pri Tiborovi, je tam robota ešte do konca júla, hej, no, dúfajme, že to stihne, hej. Termín má do konca augusta. Hej, takže si sľúbil, že to bude do konca júna, no ale to sme si na ňom už zvykli. Aj každý minút, čo niečo spraví. Každý, hej, no, ja viem, že tam proste... Je to ťažké s tým, aký máš na ňom fakt, termín konečný máš. Aj z toho, a to je toto, potom čo sa týka tohto tu ihriska s tou umelou trávou, čo tu máme pri základnej škole, tam tiež bojujeme. Tam sú asi traja dodávateľia, jeden dodáva mantinelový systém, ten išiel na dovolenku, ten raz príde, potom nepríde, potom sobotu mi volá, že príde. Hej, a tí zase, čo majú pieskovať tú trávu, tak mali prísť v útorok. Poslednú informáciu, čo mám zo včera, že prídu v piatok a do soboty to bude zapieskované celé, hej, že to bude na komplet. Ten, čo robí ten mantinelový systém, ten štýlec, ten je od dneska na dovolenke, príde v útorok, takže a do motíka vystrelí a hviezdy nám budú prijať, tak budúci týždeň by to mohlo to ihrisko byť hotové. Ale oni sú tam podľa zmluvy stále. Čo? Podľa zmluvy sú stále. No však tak sa aj hrajú. Máme kontrolný. No tak treba im, že toto. Hej, len akože komunikujem s nimi v obdeň, lebo každý deň to nemá zmysel. Zbytočné. Hej, pohli sme sa niekam. Ešte Mišovi Matejkovi som vravel, lebo v sobotu som tam bol sa pozrieť. Oni tam chcú terénne úpravy, aby sa mohli tie brány otvárať do vonku. Hej, bo tam sú 3 malé bráničky a jedna veľká. Hej. Hej, takže Mišo vravel, že to zabezpečí. Hej. Neviem, že či... A to terénne úpravy ako to? Čo? Na mieste, kde treba vybrať. Hej, hej, ja len, že som to rozprával Mišovi a Mišo to mal podať informáciu. Ja som to Ja som to s Michalom prechádzal, ale tam akože 2 miesta sú, jedno miesto vieme zrealizovať a druhé sa začať prekonzultovať, lebo tam je skôr okoreňovanie. No, ja som tam bol v sobotu a v sobotu som vás, Mošek, ty si bol preč, ty si mal oslaviť a nechcel som vás s tým otravovať. Hlavne, že si na oslavní prišiel. Som bol prechladený, len ten tam ma vyťahol z tohto, to je jedno. To je štýl. Gymnáziálne. A čo sa týka gymnáziálnej, tam sa chcem spýtať, prebratie staveniska ideme robiť? Tento týždeň musíme spraviť. On má, môže dať... A spolu máme už nejakú či? Nie, Dobre, jasne.
Gymnáziálnom asfaltovaní. Gymnáziálne asfaltovanie. Tam je dohoda hlavne, čo teraz riešime, že sa dohodli obrubníky. Asfaltom, že ten celý parčík, on urobí ten obrubník, že to bude jeho príspevok na to, Už robia. Robia. Obrubníky sú Majú tam isté deň, tu sme sa s Maťom dohodli. A ešte raz som rozprával s tým Palina, či ja sa volal ten Palina Paru. Či ja nejaký moment, Palina Paru, ja neviem, no s tým do Juhasa. Hovoril, že im tam povedal, že do aké hĺbky majú, že si ich skontroluje a od piatka nastúpi, že si, lebo okrem tých obrubníkov, čo je okolo parku, potom máme tam zhruba, koľko sme napočítali, okolo 100, približne teraz, neberte ma úplne za slovo, okolo 170 metrov normálnych obrubníkov, to je od Juhasa smerom k Žihlavníkovi dole a potom tu, keď sa odbočuje po pravej strane, majú byť také chodníkové obrubníky asi 70 metrov. Pri škole na tej ceste. Tam je taký zelený pás a ten chceme zachovať, ale bude to odčlené obrubníkmi a ten z tej firmy Staveco príde si to vo štvrtok alebo v piatok. Oni mu robia súdu na presadzenie. A vo štvrtok alebo v piatok si príde Vyškovo to zameranie, aby sme si povedali, že kde Vyškové to bude a tak ďalej, takže si to príde urobiť. A tam, keď dobre to pôjde, tak do 2 týždňov by sme to mohli mať na komplet celú gymnáziálnu plus ten park okolo kostola, bavíme sa okolo kostola, ale pri Maslatovi samozrejme. Všetko za mnou už. Môžem ja som ešte chcela, že keď sme schvaľovali akože rozpočet, tak vtedy sme sa rozprávali o tom, že údržba tých slov, ktoré sú súčasťou aleje Lipovej, to sme akože schválili nejaký budget a ja som to akurát minulý týždeň prechádzala, že tie sochy, hlavne dve v tej spodnej časti, ktoré nemajú striežky, sú veľmi akože špinavé a také zanedbané, takže by ich bolo treba akože očistiť, ale konzultovala som to s takými reštaurátormi a mi povedali, že by bolo dobre tam akože v budúcnosti tie striežky akože urobiť. Lebo nemá význam to ako keby vyčistiť a vapkovať každý rok, lebo sa to stále bude. To je vlastne z tých výb, hej, čo padá vlastne ten sladký peľ a na to sa potom chytajú tie depozity špiny. Tak som sa len chcela opýtať, že či by sme mohli v tomto roku vlastne ako keby pripraviť také návrhy, že ako by vlastne tie striežky mali vyzerať, ako by to teoreticky mohlo stať, plus vlastne, ak to bude reálne, tak aj vlastne očistiť to teda, aspoň to teda dovapkovať nejako. A naši nebude potrebovať? Nie, určite nie. A tak ako sme sa dohodli, že budeme dávať do týchto vecí peniaze, tak budeme to nachystať po prostory a budeme sa. No dobre, takže mohla by som akože osloviť nejakých ľudí a že potom aby sme to potom prebrali vlastne, že aj do budúcnosti. Lebo vlastne veľa peniazí sa investovalo do toho reštaurovania a v podstate sme zanedbali tú údržbu, takže by bolo dobré to vlastne pokračovať v tom. A neskôr sme sa teda stretli tam aj ohľadom toho opyľovania. No a to by bolo potom dobré, že keď sme to každý rok akože vždy na jar. Dobre. Ja som napríklad dneska zistil, že máme ešte tu jednu novú strechu toho Jana. Áno. Má dneska mení, tak no čo sa ešte týka toho, ja za taký celkom ešte považujem ten prechod, že sa nám podarí spraviť. Urobili na ten ostročie, dneska chalani dobetonovali, oni pekne vojdu pred, on si zídu po schodoch, sme robili vo svojej režii, tam tú rýmu sme dali do zvodu, tak ako podľa mňa tam sa tá bezpečnosť zvýši. Ešte taká možno aj na to, my máme v rámci tohto dobrého projektu, ešte majú dostriekať stop na tých, čo sú, že majú zastanie, to ľudia sa rozšľujú, čo sa rozšľujú, tam zastaneš. No veď zastane, čo ti vadí, že je na stop, že je to predsudí. Je to podľa projektu. Že to má tam nastrikané. No a plus máme slotiky pri motorovej, hej, také, že aby neparkovali na tých prechodcov, lebo najobľúbenejšie parkovance nie sú presne na prechode. Ale parkujú inak, aj na tej zebre parkujú. Máme to projekte, tie slotiky, dáme ich tam usadiť, hej. Áno, dáme. Ale aj keď sa to vyčerovalo, stalo tam parkujú. Zoberieme, lebo nechcú vadie nápis. Aj na tých čiarach. A potom sme dneska stíšli, že ešte som dal 12 prechodu, lebo my sme urobili lebo ty nemôžeš robiť prechodcu bez toho, ako osročený, hej, na jednej na druhej strane. Tak ja som im dali urobiť osročiek, je taký nenápadný, tá tráva sa ti bude viac vidno. No ale prvé nám to naparkovať všetci. Tá plná čiara tam pomohla, vedľa toho obchodu, parkujú ďalej, hej. Akože na konci tej plnej čiary, ale už nie za. Ale zo škôlkej tak parkujú aj priamo. Občas, hej, ale nie tak často. Nie, ako je to tak, ja ešte potom, ak sa dohodneme, tak do budúci rok, alebo keď dáme urobiť parkovacie miesta, vyznačiť na tejto ceste od obecného úradu až po Zmrzlinu, hej.
lebo to bude treba, nech sa nejako robí a to, na to zase bude treba projekt a všetko dookola. Svojne. To ako aj teraz práve na oslava fondov, že starovská tribúna super, tribúna stojí 25 000, to by vedeli nejako zvládnuť. Ale celé to bude trvať rok, lebo nám potrebné stavebné povolenie, základy, betón, všetko. Akože keď sa niečo do toho chytí, tak ak všetko dobre pôjde, lebo bude to treba nachystať, ak si poviem, že my do tribúny aspoň papier a dokumentáciu, lebo budú teraz výzvy nejaké na to. Tak, ale to všetko dlho trvajú papierovačky, to tým som povedal. To skôr aby tí ľudia začali chodiť na ten futbal a nie, že budú mať tribúnu a... Ja práve, že na tú zápasov máš štúdia. Napríklad teraz veľa detí premýšľajú to práve ako, že teraz práve, že som prekvapený, že sa tam chodia. A napríklad mamičky s detičkami chodia mali by sa hrať. No ja by som iba k tomuto chcela, že vlastne tam, čo je to ihrisko, je úplne fakt, že super. Je to proste ďaleko od cesty, ďaleko od všetkého, je to oplotené. Vieme tam, hej, s deckami sa vyhrať vo všetkých druhoch sveta, ale len by som chcela poprosiť, čo sú tam tie kadejaké šmykačky, ten domček plastový, to pieskovisko, je to rozlamané úplne. V šmykačke, hej, v strede šmykačky je doslova diera úplne, že s plastom sa tam rozreže, tak, že to keby ste vyslovene vyhádzali, lebo my to koľkokrát vie, že dajme tomu, že to nanosíme ku tej garáži, ako keby na bok, že proste, aby to decko tam fakt, že neliezlo, lebo každé 3 minúty dávaš dole. Ale je to fakt, že tak rozlamané po tejto zime, že aj ten domček je celý rozlamaný, aj to pieskovisko je úplne v Teraz sa tam bude robiť skôr to dať preč, keď tak nech to tam nie. Teraz sa tam bude robiť to nové ihrisko detské a pri tej príležitosti sa to v podstate všetko. Áno, bude tam len vyhádzať to Michal navrhoval, ďakujem pekne, alebo jak som na to neviem, nemal. Si dal peniaze v najmenej, všetci sa budeme tešiť. Akože tam je to super priestor na to stretávanie. Máro, ty sa páči. Ja mám ešte pár vecí. Včera bola rada školy. Len jednu vec by som z toho takú vytiahol. Mali kontrolu z hygieny a pani kontrolórka, ktorá prišla, tak požaduje osadenie zábradlia pred vchod na ten chodník. Či by sme my ako majiteľ tej cesty... Ja nechápem. No to je dobrý nápad, tu som aj ja teraz premýšľal, že tu gymnáziálnu keď robíme. Ale ty si sa tak nechcel úvod. Čo? Nie, toto bola jedna vec, ktorá... Toto som aj na tým premýšľal, že tá diera, čo je v tom plote, čo je ten chodník, že by sa tam dala nejaká zabrana, aby tam ľudia nevbehávali. To myslíš, nie? Oni vraveli, ako sa vychádza do školy a rovno na cestu, ako je chodník. Ja som skôr myslel, že aj v tom plote, čo je ten chodník, čo ľudia na cisku, že či tam To si povedal, že majú upraviť ten... Ale by sme pozerali, že triklo je v poriadku, ale triklo vyzerá byť poškodené už dlhšie. Obec nemôže urobiť také podporné stanovisko pre školu, ktorá to dostáva do opatrení. Prepáč. Dobre, rozprávaj, Maroša. Prepáč. Lebo to je ďaleko od cesty, veď tam je ten priestor, akože skôr problém by som to videla pred tou zúškou. Nie, takto, poďme to uzavrieť ešte, prepáčte. Škola to chce, alebo nechce? A veď škola to dlhodobo dostáva do opatrení. No ale za mňa všetci rodičia, čo chodia deti tam nosiť, ako budú to tam musieť obchádzať, to akože za seba si komplikujeme život pre tie deti. Nepomôže to ani nikomu, ale že vôbec pre mamka to nie je žiadna. A keď už budeme robiť základy, tak ho treba spraviť pri východe zo základnej, zo škôlky, ako končí schodisko, tak tam už by som teda spravil základ, lebo tam tie deti vyjú a tam je hlavná cesta pri škole ako... Myšľa, alebo v tom pôde, jak je ten chodník, čo ide od Cisky, tam by som tiež urobil, aby tam nebehali. Na gymnáziálnu. Ja, bazár nejaký základ. Nie, dobre, nezavrhujme to, akože asi sa tým treba Nie ide o to, či to škola chce alebo nechce, ale pomôžme škole pri vyjadrení, pri opatreniach k tomu. Ja ti poviem to, čo som povedal ešte na rade školy. Nemám s tým absolútne žiadny problém, ale aké technické riešenie? Ten priestor je široký podľa mňa 20 metrov. Bude tam stačiť 5 metrové? Bude stačiť 7 metrové? Tak dáme 20 metrov, to nemá logiku. Ak teda chceme nejaké technické riešenie, vieš, čo by bolo, čo by aj...
bolo funkčné, lebo to nemá... Navrhnúť technické riešenie, ak oni majú nejakú normu alebo niečo, lebo my tam môžeme dať 5 metrov zavratné, ale to nič nepomôže, lebo z boku to bude fakt. Ja netlačím to, aby vrátanie tam bolo, ale k tomu, aby sa o tom vedelo, že proste je to niečo, čo je mimo školy. Je sa o tom? Otázka, že ako s tým technickým riešením, čo tam na to? Ale otázka je, že či si to hygiena povedala, ako, že to musí byť. No, že to musí byť. Musí byť. No. Tak ale nech dajú potom ale nejakú podmienku, že presne, že čo má. Treba mi to dať, ja to Ďalšia vec možno na Kristínu. Áno. Padol nám strom v záhrade masla. Áno. Teraz, treba to niekde šichtové alebo ohlásiť. Ja mám aj fotky, som si urobil, ako je to padnuté, normálne ho vyvrátilo v noci, takže... Čo to je, ten pres? Nie, to bola lipa a bola tam vzadu. Bolo vnútri v areáli? Iba tu zahlásiť, áno. Dvaja boli v tej bude, chlapi. No. Padlo to na budú, no. Jeden ani nechcel výjsť. V Ďanovej sa chlapík díval susedovi na strechu, keď fúkalo, zrazu bola tá strecha na jeho streche. A Láďo Michalek sa takto díval, ako mu zobral garáž celú do stredu poľa. Takže ohlasy Čichtovej, hej? Radie nejako na vedomie. Kika. Áno. Ohlasy to. Áno, a hej, aj s tými fotkami, to aj mailom stačí. No veď len, že sa stalo pri tomto takáto vec. Dobre. Ja som celý večer trpla, aby vašim neprelesila naša trampolína, reko im okna povybíja. Trampolíny lietali. A naša sa ani pohla. Nejaký zázrakom. Nie, neboli dôvody, počuje to. Nejaký zázrakom sa ani pohla. To nie to prebehlo, to musela byť nejaká ozaj plázma. Tie stromy sú všetky olamané, povedať. Počuje, na stanici lamalo v strede stromy a tie suchare ostali a tie živé zvonilo v strede. No, na Predvícku takisto. 14 stromov padlo na cestu z nápisku. Mali kuráci čo robiť. Ešte sme rozprávali o tom futbalovom ihrisku a o tom detskom ihrisku a týchto veciach, čo sa ide rekonštruovať a robiť a tieto náležitosti. Ja len tých 6 metrov, čo je cirkevných biskupského úradu, tam ten pás, to by bolo možno nejako vstúpiť do rokovania, aby sme my niečo keď aj urobíme a postavíme, lebo aj tam vzadu to tréningové máme. Aby to bolo na našom. A máme to na... Tam kúsok je ešte oploteného areálu, kúsok je... 6 metrový pás. Hej, tak to by nebolo... Keby nám blízko na to risku, myslíš, že to je na... Dobre, okej. Máš pôvodne. Ale veď... Nie, napíšeme, vedí zákon, že ja neviem, si predstaviť, koľko peňazí to môže byť, ale... Možno to dajú aj do darov, ešte aby sme prekvapení. Čo? Či možno by to dali aj do darov. To ako hradnú takisto. Ešte môžem sa... Nech sa páči. A ja iba pár vecí. Ešte vám si vrátil o tej škôlke teda, čiže to rozširovanie sa robí, hej, podporovie je v realizácii, čiže na konci... No tak ako v realizácii, projektová dokumentácia. Tam rozpočet netrvá na to? OK, dobre. Skladové priestory tak, OK. A chcel som sa ešte spýtať, iba som zachytil informáciu, že 2032 majú byť územné plány digitalizované všetky. Ale nejaké dotácie vlastne, že na to sa chystajú, akože si iba nejak... Už keď sme my žiadali, keď sme podávali dotáciu, to bolo asi pred rokom. Je to také, že do 2027 by mali, ale zrejme sa to bude posúvať, že aj tí obstarávači a tvorcovia územných plánov, to je taká masa práce a všetkého, že uvidíme, ako to bude. My tým, že máme územia dotazky číslo 2, tak sme relatívne dobre, lebo máme aktualizované to, čo nás najviac, čo bolo komplikované a uvidíme, ako to bude. Ale samozrejme, že ak je možnosť digitálny plán mať nejaké dotácie, tak určite sa o to budeme pokúšať. A posledná vec, bude priestor ešte, že by sme otvorili rozpočet na nejaké drobné investičné veci, typu, ja neviem, 1500 € na nejakú pamiatkovú vec, 4000 € na nejaké ihrisko, Teraz máme dve rozostované ihriska. Ale začal na 1500. Začína to dobre. Na týku sa potreba. Ja som za.
Nie, že iba na margo toho, že vlastne máme rozrobených veľa vecí, je s tým veľa roboty, ale možno, že každý z nás môže mať ešte nejaký podnet, samozrejme nie veľký, a keďže nás na začiatku potešil záverečný účet obce a prvý to, ktorý ste výborným hospodárením dosiahli, či ešte priestor. Takže to robo pohneme, neboj sa. Keď budeme realizovať to, čo máme. Možno, že na najvyššej finančnej komisii, keby sme toto vedeli otvoriť. Pri nižších príjmoch ste dosiahli to, čo ste dosiahli. Keď som pozeral pri príjmy minulý rok a toto tak. Robili sme, čo to mohli. Čiže ja by som navrhol, že v rámci najvyššej finančnej komisie, keby sme tam zaradili aj takýto bod, že nejaké podnety zo strany poslancov, či vieme si prediskutovať aj toto, že niečo zrealizovať, každý možno, že niečo. Nie, ako napríklad, či sa týka navázania odběrných peníze z Európy, robili sme tam nejakú udržbu, ale to je v rámci prevádzky, to by som ja do toho nerátal. To isté máme na Chvášskej stanice schválené. Keď si povieme, to nie je o tom, že dajme tomu, že či otvárame, neotvárame. Pretože to už dneska vieme, sú nejaké výzvy, ako sme dlho čakali na ten cintorín, sa to ťahalo, ale oplatilo sa, lebo vyše 100 000 dostaneme cez tú masku tam, alebo okolo 100 000, tak niečo do toho financujeme nejakých 30 do svojho a bude celá tá zóna pekná spravená, lebo zase zoberme, že ten cintorín sme začali, že sme kúpovali prvý pozemok po tom smutku, aby sme to vedeli podať, teraz sme to kúpili ďalší pozemok, alebo to mali asi zbehnúť, nie? To už asi aj pomaličky to bude zbehnúť, nie? Je to zapísané. Hej, takisto školu budeme mať na kompletnú stranu ten školský dvor, ešte, ak nám ide tá dotácia na tú školu, tak to budeme mať tu uzavreté, hej, takisto budeme mať ten gymnázium nejak uzavreté, to muzeum okolo, tam tiež bude treba možno ďalšie peniaze na nejaké parkoviska, tak treba si povedať to nič smerom, ale my sme sa aj s Trikou stretli a tak ako vážne treba udržiavať na tom, čo je s nami a tieto veci treba si povedať, že čo je, ale tak poďme dať tomu diskusiu, ja si myslím, že nie je asi problém. No dobre, tak máme ešte niečo do rôzneho? Zberný dvor. Vysúťažený. Je to na kontrolu verejného starávania. Tam i pri tých sumách, ako napríklad tie vodozadržné boli nás, že bolo otvorená súťažná kontrolu. To bolo ešte tá uzavretá súťažná sú menšie kontroly. Máš 50 000, 360 000 a vyššie. Tak dúfam, že tá kontrola sa to dá sa na tým. My sme vodozadržné pri čistke, tam to nič robí? Ide, ale na novom sa robí verejné starávanie. Sa mi to pol roka sklopňa na okolku. Ako neurobiť to, ja som chcel záležne začať, dajme tomu Valúcia realizovať. To bolo dozastané pár rokov. Tam má nejaké 3-4 mesiace, aby sa to vyzdilo. A takto to budeme robiť už na jar. To je tá komplikácia z toho celého. Tam je to vlastne uzavreté, hej, teraz? Čo? Císka je ako uzavretá, hej? Práce všetky. No, máme tam reklamáciu ešte na streže, má tam jeden chlap, ktorý to robil už 2 razy kvôli, lebo dneska nám netečie, tak je kolene stiahnuta prerovená strecha a má tam ešte to prísť do robu, len ten si prerezal svoju ruku kartošku a povedal, že počkajte radšej na neho, že on to robí najlepšie. V budúci týždeň už sa to, kedy tam 2 mesiace má príjme, to celý žlaky rozrezal, ešte marož, tak čakáme na ne, aby sa to uzavrelo a tam by to malo byť všetko akože keď tú strechu dorobíme a dáme naspäť tú zelenú strechu, tak by to malo byť. Ale predstav zatiaľ. Čo sa týka tých prác, je to kozmetická záležitosť, že máme to tam uložené ako keby na vrchu na kope a chceme to spraviť do toho pôvodného. No a že treba to dorobiť celé. To by malo byť císka celé, no tak keď sme ešte pri tom, tak pani doktorka Štefánková mi povedala, že prerušila prevádzku všeobecnej ambulancie od 1.9. na rok, s tým, že ona tam má tú pani doktor, ktorého sestru a počas toho roka, že by ona si urobila atestáciu a nejak to pokračovala, ale ja som mi povedal, že naša priorita je Kláštorčania mať zdravotnú starostlivosť Kláštora a ideme hľadať doktora, ktorý tú koordináciu nejakým spôsobom vedel pokračovať. To sme to nejak rozbehli nejaké veci, u nás najvyššie informáciu sa podarilo, bola to taká celkom novinka, ničoho nič. Pán Boh zapáč, že je to celkom zaujímavý obvod. Podarilo sa to vybudovať zase. Dúfajme, že sa niečo podarí. Keby ste o ničom vedeli, tak veľmi rád a je to teraz aktuálne. Od 1.9. Ona od 1.9. na rok už. Už ten úkon spravila, hej? Takže vraj áno, my to je s pánom dekanom riešili, lebo on tam má skoro 500 ľudí
To tiež nejaká zásadná vec, nejaké riešenie. Čo je dobré, že je tam tá pani doktorka, tá reálna sestra, že má tieto veci a ona je ochotná, teda niekto bude pokračovať v tom. Keď by náhodou sa nepodarilo nájsť, tak pani doktorka Štefanková to tak vymyslela, aby čo najmenšie sme mali z toho problémy, že ona kvázi tých pacientov, ktorí vedia, pretože došli pri Tepliciach, a tí, čo nevedia, tak tá pani reálna sestra bude chodiť po domoch kvázi za tými ľuďmi staršími na návštevy. Tak je zabezpečený taký krízový scenár. Čo jej tu vadí? Čo jej tu vadí Štefankovej? Veď ona pacientov tu má dosť. Ja som sa s ňou dlho rozprával, ona povedala, že na to nedáva, že má toho strašne veľa a ona, čo mala problém zásadný, že ona tým, že má obvod, za každý obvod musí slúžiť víkendy v nemocnici a ona tým pádom do 4 víkendov 2 víkendy slúži. A toto vravela hlavný dôvod, ktorý bol z toho. Neviem, či ja na to odpovedať, ale povedala, že bude absolútne súčinná. Neviem, no, veď vieme, čo sme sa s tou ordináciou prežili, tak ideme uznova. Mám ešte niečo? Ja sa chcem niečo spýtať, čo ideme s tým textom. S čím? S tým textom máme textom zmluvu, každý mesiac vyvádza. No, teraz tam je extra. Tam je to zahádzame. Tak keď tam nosia podľa mňa, niekto nám tam nosí. To som sa spýtať. Nebola tam zmluva dlho, ja som minul asi pred 2 mesiacmi podpísali a musím povedať Michalovi, nech naháňajú, keď boli na Že nejdu vyviesť, lebo naozaj sú úplne akože obsypané z každej strany a úplne sú plné. Za ním je, z boku je akože doslova je z toho jedna hora. Minulý týždeň tam boli. Ja som bola minulý týždeň tam, tak boli potom. No minulý týždeň určite tam boli, lebo ja som ich videl, keď som sa prechádzal. Hej, no ja som tiež boli minulý. A zase boli vybrané. Nezobrali, ale doniesli. Tam nie, dobre. Lebo je s týmto textom je tak, že od budúceho roku vymáme prejsť po OZK, tak ako sú plasty a papier, tým pádom mali byť inak financované. Ja veď teraz je to tak chadiak, no. Teraz sme to dali, je to také, ale tak ten pán, ale tak dobre, ja som len to chcela, že... No minulý týždeň ja som tiež bola. Koncom týždňa tam bol. Ja som bola asi stredu. Ja som sa tiež prechádzal. Teraz som týto kvalitu vypúvamovali do konštile. Zberatelia Pírik Kalaštovský. Máme ešte niečo? Hlavne 1300 ľudí, hej, sa je tam kapitulovaných teraz kariet. No. Máme ešte niečo? Asi. Tak ďakujem pekne za účasť 100% účasť na dnešnom zastupiteľstve. A ideme to Jana oslovovať. No, kto si dá ešte? To tak úplne od veci, že... Ja môžem odpovedať na tú otázku. Pretože máme ešte